Takže čaute dámy a páni pri ďalšej epizódke z Back 4 Blood. Neskutočne ma táto hra chytila, čiže pokračujeme v ďalšej misii. No, ja som sa troška motal po tabori, ale by som spraviť upgrade, lenže ani za toho boha som nedošiel na to, jak sa ten upgrade robí. Dobre, to sme nechceli a kde sa robí upgrady? Živú tohto typka? Nechápem. Nechápem, či sa vám to otvára počas toho, ak splníte kampane, alebo čo. Nechápem, na to dojdeme. No, takže. Dajme na to. Nádych. Výdych. Great run. Go! No, escape. Zase tomu nerozumím, čo mám robiť, ale... Hádam to, pochopím. Čo tu treba robiť? Klasika, tak keď je vieš jazdík, bohužiaľ sa budeš musieť trápiť s tým. Haló, hoši? Zdávaj, kámo, tak to hneď na privítanie. No nevadí, ja sa s tebou milne rád, počkaj. Ja som tu niečo nechal. Aha. Cleaners Alive, takže všetci musíme byť naživé. Famózne. Kámo, mne ti tu ukazuje voľakú značku, ale keď sa pri ňu priblížim, tak tá značka zmizne, čo je nedobrý level design. Wow, toto som si nesmiel nechal ísť. Môžem ísť? Čau, Dani. Ty si skočil dole a ja chcem skočiť dole. Čau, zombáci, ako? Vyčistíme to tu troška, alebo... to bolelo, toto. Ukáž, hod máme zatiaľ. Nemôžem to zničiť? Môžem to zničiť. To bolo dobré, to sa mi páčilo. Kámo, tam máme veľkého big boja. Musíme to vybaviť. Vy to vybavíte zadu, ja to vybavím tu. Kámo, lahni už. Au, to bolelo. Nič moc, zatiaľ žijeme. Kámo, zase nemá nabiť. To je môj večný problém. Dobre, teraz mi to ukazuje. Fajne, dole, dočkaj. Ešte dobré, že je tu také rýchle prebíjanie. Kámo, ale to, tá hra je úžasná, bože! Už vím, čo budem mastiť. Jako, nesmiem povedať, že Fortnite to nekašlem, ale... Toto je naložené, toto sa mi ľubí. Dávaj, Šani, láhni. Au, toto bude voleť, nebude to voleť, dobre. Fajn. Dobre, berem roha. Kámo, títo veľkí chlapci! Koľko vás je tu? Au! Kde idem? Čo si robí srandu? Nepokradnú, jasné. Kámo, tak jak som sa mohol z toho... ...mosta žubať dole? Čo si robíš, prdel? Kámo, a ešte aj na takom blbom míste som sa ocitol. Kokso. No nevadí, ja som myšľakal, že sa mohol, že keď sa skydáš do vody, že umreš hneď. Fuj. Kámo, koľko ich je tu? Au. Tak toto bolelo. Nalajňu, čo to hra sa minul? Je voda. Kámo, kde ideš?
ideš po mne? A fujky, to bolo hnusné, to ti nikto nepovedal, že to sa nepúje. Á, dobre, to sa mi ľúbilo. Á, počkaj, náboje. Fajn, dobre, berem roby, sa tam zabávajte. Čo to odkal? No ty zobazí si, aký hnusný, hej! Pozri, nezbaví sa ich. V Left 4 Dead, keď to vyčistíš, tak máš píloťku kľud. Lenže tu máš zombákov stále. Puchne ten granát, alebo? Dozazdielne. Úzkých. Uchňapem vás. Ja to vím aj bez zbrani. Počkaj, ale nemal som mať nôž, alebo ako? Dobre. Jim. Počkaj, za koho vlastne hrám? Ešte to je môj charakter, halo? Počkaj, kde si? Jajajaj, toto bude boleť! Au. Kámo, blbé místo, velice blbé místo. Kámo, vás dám s nožom. Dostane mačí men za to? Kámo, toto sa je neskutočná akcia. Takéto hry sa milujú, neskutočná akcia je tu. Au, nehaj ma! Jau! Au! Ešte? Ja počkaj, odkiaľ tie zombáci idú? Pozri, aký sú otravný. Ja, dočkaj, sorry, ty si môj. Zoráč. Bot, volačo, neviem. Máme klídek, alebo? Jako? Ne? Haló, hoši? Ty kokso. Počkaj, ja by som mal ísť teraz hore, čo? Aha, pozri, šmejt. Tak ale! Kámo, vážne ma zas... No ja to kašľam. A poď ani. A ideš dole. OK, tu sme v cajku. Bereme náboje a ideme hore. Ty kokso, preč? Počkaj, tebe idem pomôcť, lebo za tu zostaneš. Nesmíš tu zostať. Tak ale, ukáž mi to! One sugar? Díky, díky, díky. Kámo, dvakrát dostať tie spisky a skončiť mimo loď. To na sere. To by som nechcel. A to by ma zaujímalo, na čo sú tu tí keše? Počkaj, ešte aj tu máme keše voláke. Môžem to otvoriť? Nemôžem. Zemiť 5%. Je takto! A tu sú peniaze. Toto nesmieme nechať a zoberieme idem do tieto hory. Počkaj, že tuto vzadu sa mi volá čo. Ligoce, všetky peniaze s tým. Voláka tam ňamka, ďalšie peniaze. Sorry dámy a páni, že možno vás toto ľúte neotravuje, ale mne to spôsobuje neskutočnú radosť, pretože to môžem nalútiť. Nechcem to. Náboje si zoberiem, to si nechaj, to nechcem.
nedobiehať hen takými ostreľovačkami. Ani nechápem teraz, ako na čo by mi tá ostreľovačka ako mala byť, ale... Ujas, jak ten slepý povedal. No dobro, takže teoreticky sme tuto hore. A... Co to je tohleto? To je volačo neplánovaný? Mám tu ešte niečo? Abo je mal full. A čo je ako teraz? Mám ísť za nimi alebo? A vlastne hej, tu je cesta. Ja som si myslel, že už tam cesta nebude, ale tak... Welcome to the party. Prečo mám takého tušaka, že tu bude veľká melá? No počkaj, teraz musíme ísť hen tam. Dobre, že som ten teraz došol a už zase musím ísť hen tam. No dobro, až ideme splniť misiu. Ukážte chlapci, vy mi to budete len zavázať, pretože ja ísť a... to je namiesto boomera, ty kokso. Au, to bolelo. Dáš pokoj. Tak ale načo sa mi sa do rany, deda? Kámo, tento má zase vysocka, idem sa sem schovať. O toto ma nevyrazí, nevyrazí do lodi. Kokso, to je action, sa mi evidentne sa mi to ľúbi, nemá ideť. Au, to ma volá do výpadka, toho tento smrad. Prečo? Aha, nový zombák. Je to voľaký fialový. A fajn, ten je voľaký špeciálny, čiže za neho som dostal keše. Kámo, ja vás umlačím, ako by som sa mal podkladať. Au. Guys, sa na mňa vykašľali. Ale idem, však, bože. Jak si sa tam ocitol, prosím ťa. Začína to byť husté. Ale to nás neodradí od toho, aby sme sa... Do toho... Kámo, už mám aj pištolku. Vynikajúco, s pištolkou som ešte nehral. A evidentne sa mi to ľúbi. Vácej, oj. Stakra práce, náboje. Tu som bol, kde videl. Ti to nemôžem zobrať. Prečo všetci idú po mne? Aj, není dobré, není dobré, začína to tu byť husté. Uj, tento hrnúša. Na niečo musím si zobrať muníciu. A chlapci, ako keď sa neurazíte, mohli by ste akože troška aj pomôcť, hej? No fajn, to by mi malo stačiť. Á, zadia, zadia! Boxov, tu keď nemáš žiadne náboje, tak končíš. No nič, cestu musíme niečo pozbierať. No dobré, ale už by bolo dobré tú misiu akože ukončiť, pretože... Ammo here, aj tu by mohlo byť ammo. Fajn, ammo sme dostali. Nemôžem si to zebrať. Čo mám málo munícií, hej. Dobre, ideme to ukončiť. My to musíme si šmihnúť. Uhni, nezavádzaj, idem ja. Počkaj, prašule. Ja to nesmiem nejak.
Fajn, dobre, damage. A sakra, pozri, oni ma teraz nepustia dole. Ale... Kámo, kde je? Kde je? Ale však, no čo sa mi mutáš? Au. Au. Kámo, tak toto nie. Ideme preč. Začína to tu kapané gusto, no že kade pôjdem dole. Dobre. Kámo, nič nevidím. Nič. Musím ísť sem. Ammo. Dobre, skočím dole. Kámo. Pozri, normálne ma k tej munici nepustia. Aha. Jej! Kámo, tak toto nie! No nevadí, ešte že ma oživili. Kámo, toto začína byť aké ťažké, hej! A zás po mne. Tu boli náboje volade, ale nemôžem si ich zebrať. Boxo! Toto je fajnové! Au, kujky! No dobre. Čo to mám dať? Ja počkaj, ja som si nezebral tú onu. Čo? Prečali? A kde je? Samozrejme, že mi vypálila. Kámo, naložená hra. A čili ako... Preč? No tak bolo by dobre, lebo... Deteneme Salzburgu a to by som nerád. Takže ideme naspak. Na polubu a kde to bolo? Ešte len na poschodí bližšie. Kámo, 27 sekúnd, aby som vypadol. 27 sekúnd. Kámo, čo chodne vypadol, za chvíľu to rachne. Dobre, nezájem, idem preč. Dávaj, však utekaj! Kámo, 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 kámo! Juuu! Kto tam ostal? Máme to! Máme to!